zapáčí, tak uhni, že tam budeme tlačit. Ludia, přes to kopu hově, nevidia to dobré a my nápodobně. Ludia, už aj taky, čo by nemali, sa zjebali, povedali aj to, čo by nemali, rapuje. Tu pár jaký chudák povedal by som, že zletuje, no sám by som sa udal. Čo to funguje, len to není za dva dní, úspech huštuje. No život je to nakladný, scéna sa zhustuje. Každý má klipík parádny, ale ja furt bojem na fejkových károv zasraných. Mrtky, je vás tak strašne veľa, veľa, veľa. Tak drtky, z nejakého vysnutého sena, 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 sena. Tri čtvrtka z vážnú techniku nemá, nemá, nemá. Lebo získaj rešpekt, až potom pýtať je nás, pena. Dal som do toho všetko a nelutujem nič. Milióny píč musia prísť a odísť. Už ako malé decko som vedel, že musím ísť ďalej ako iný prekonať veľa kríz. Vyjsť tým von, sprísť tým tón, nebyť plitký klon a žiť čistý v tom. Tvrdiť, nie som hrdý na všetko, čo robím, ale zvrdí. Ma nebudú srať, lebo príde ten skrat. Jak vyjdeme, tak im vytreme zrak. My sme rodina, brat, nezhodí ma. Nič nebolí ma, keď podporí ma. Nebukujte vaše velikánske reči, niečím ste ma vytočili, že to zase kurva reším. Ležím po ulici, hreším, keď tam vidím toľké deti namotané na tie repy. Potom hovorím si nepi, lebo vonku ani oni doma stredajú polohy. Pred Facebookom žiadny pohyb nemajú už ani žlohy. Preto veria kokotom, lebo nikdy nevyšli von. No ale čo potom, keď sa riadia ich motom? Nebudem to ďalej znášať, ukážem im. Dostať rap späť je moja práca, tam kam patrí. Nebudem už čas strácať,